caro chi vuole. Že prerušiť, nemám si škúsať, lebo aby nám vydalo ešte chodíš ešte aj tvoj ubizo široký bol dvojmetrový. Aha, pozri koľko je po bubliniek. Kurva, ale to tie bubliny hadám aj vyrába ešte. Tie bubliny ešte si ho v sebe robiť. Teraz reálne pustím. Vidíš, že už sa nevládza držať dole. Však spraví, spraví, keď príde na hladinu, určite s tým počítaj. Tak, tak, ty si troška len povol cievku a prstom si ho len pridrž, lebo on vykúri ešte. No ináč, keby aj to, to by bolo dobre v rici. Ja už toto, ja už rezignujem. Ja ho nechám lahnú na dno. A no, jasné. Aha, vieš, nech sa, nie? Nech si užije alebo niečo, ale... Kokos, veď on je už hotový. Vidíš. Dvi, one spátečku, alebo volá čo. Jak to má krásne.